Nachádzame sa práve v bratislavskej Starej Tržnici na slávnostnej premiére filmu Kuciak, vražda novinára. Ide o zahraničný koprodukčný film, ktorý pojednáva o hroznej udalosti, ktorá otriasla nielen Slovenskom. A ide o vraždu Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Ivan, videli sme práve film Kuciak, vražda novinára. Boli tam aj exkluzívne zábery, ktoré ešte neboli nikdy zverejnené. Čo na to hovoríš ako dlhoročný novinár, čo si práve videl? No, pre mňa boli tie zábery absolútne šokujúce. Ja som teda videl toho v živote veľa. Záberom, také, aké som videl v tomto filme, som sa nikdy nedostal. A boli pre mňa veľmi silné. Boli to zábery z miesta činu, kde sa vražda stala. Bola tam rekonštrukcia vraždy, kde vrah opisuje, akým spôsobom zastrelil Jána Kuciaka aj Martinu Kušnírovú, a ten opis je vždycky pre mňa, že mal som zimný riavky skutočne. Bolo to, no, neopísateľné, lebo a hlavne celé veľmi silné, lebo videl som tam aj zábery, ako ešte Janko aj s Martinou žili a boli na nákupe, takže v kontexte toho, ako tam Andruško opisuje, ako ich zavraždil, ako ich postrieľal. A potom znova sme videli zábery, ako oni nakupovali a dávali si nákup do auta, a tie zábery boli zo sledovania ľudí, ktorí pripravovali priestor pre vrahov, tak to, tá predstava je úplne strašidelná. A skutočne dnes som si uvedomil, že ak vás niekto chce zavraždiť, tak vás proste zavraždí. Bolo to strašné a mal by to asi vidieť každý Slovák. Mne ten film do istej miery zachránil dobrý spánok a možno aj pokojný život. Ja som po zavraždení Jana a Martiny som dostal informáciu, že Jana našli v polohe klačiaceho a so zopnutými rukami. A ja som prvý týždeň sa prebudzal s hrôzou, že ich prosil, aby ho nezavraždili. A až keď som videl ten film a videl som tú rekonštrukciu tej vraždy a videl som to, ako to celé prebehlo, tak som si vlastne, mi odľahlo, že netrpel a že tá ich vražda prebehla tak, že necítili bolesť. Ten film v tom zhutnenom vlastne zhutňuje všetky tie udalosti, ktoré sa stali, a aj mnoho vecí, na ktoré sme už možno zabudli. A keď som ho videl prvýkrát, tak som mal naozaj hrôzu. A nechápal som, že kam sme to ako spoločnosť nechali zájsť, že sa stala takáto hrozná udalosť a že vlastne sme to nechali zájsť aj po tom všetkom tak ďaleko, že nemôžeme dnes povedať, že žijeme na lepšom a slušnejšom Slovensku. Mňa by možno pán Bardy zaujímalo, ako sa zmenilo možno fungovanie redakcie Aktualit, či sa nejako zvýšili bezpečnostné opatrenia a podobne. My sme hneď po vražde prijali niekoľko bezpečnostných opatrení, absolvovali sme tréningy s bezpečnostnými expertami a zaužívali sme do bežnej praxe naozaj niekoľko vecí, ktoré by nám mali výrazne pomôcť k tomu, aby sme boli menej zraniteľní a aby sme sa vedeli viac chrániť. A samozrejme, že dôležitou zložkou je aj spolupráca s inými médiami. Tým, že spolupracujeme na niektorých témach, ktoré sú naozaj nebezpečné a toxické, tak nerobíme terč z jedného z nás, ale znemožňujeme ako keby ľuďom, ktorí by nám chceli ublížiť, aby nám ubližovali. To, keby si sa ma teraz pýtal túto otázku, tak skúsim tak, že si môj terapeut a ja ti mám dať odpoveď, dobre. Tak snažím sa tak akože brainstorming bolo ti nájsť pár slov. A určite je to hnev, beznádej a smútok a zároveň aj niekde nádej sa tak mieša vo mne, že vyjde nejaký spravodlivý rozsudok raz na Slovensku. Som veľmi rozčúlený, že proste, keď vidím aj preferencie teraz politických strán, že kam ideme ako krajina, že máme krátkodobú pamäť Slováci a že niekto, kto korumpoval a tuneloval a robil si, čo chcel so Slovenskom, sa vracia k moci. Tento film je toho dôkazom, že naozaj sme zabudli. Ak sme dávali vtedy aj ako influencer hashtag nezabudneme, tak sme že hashtag instantne zabudli, ale že totálne, no. Toto možno bude trošku taká sugestívna otázka, ale kebyže napríklad nejaký cudzinec uvidí tento film, tak čo by si podľa teba pomyslel o Slovensku? Nerad priradzujem toto, čo robí aj Zomri a tak, že sme Slovakistan, ale myslím si, že hej, taký, ak ti to tak heslo môžem povedať, že je to tu, my sme taký Slovakistan. Na jednej strane sme sa dostali do NATO, do Európskej únie, prijali sme určité reformy pred rokmi, to sa roky nereformovalo, ale som rozhýbam ako nejaký politik inak, ale
podotýkam, že do politiky by som nikdy nešiel, ale myslím si, že keby toto videl cudzinec, tak ja by som sa v prvom rade hanbil. Nie ako ten cudzinec, ale ako ten, ktorý mu ukázal film, že toto je moja krajina. Ale zároveň by si povedal, že toto není úplne normálne a toto v západnej spoločnosti nemá čo robiť takýto skutok. Takže je mi to veľmi ľúto, že sa stretávam pri takejto príležitosti 5 rokov potom a že proste tá tendencia toho zabúdania je tu. A tak, ako sa to deje roky. Poprvé je to nesmierne silný film. Ja priznám sa, že ja som mal hrču v krku, keď to skončilo. Jednak z toho príbehu dvoch mladých ľudí, no a jednak z toho príbehu, že to celé vlastne nie je stále doriešené a nevieme, ako to dopadne. No a po tretie, že vlastne som videl príbeh 5 rokov Slovenska, ktoré sa nadýchlo k zmene, nadýchlo sa k nádeji, že Slovensko bude slušná krajina. No a celkom sme tam nedošli. Teda priznám sa, že keď vidím, čo sa deje vonku, tak nenapĺňa ma to nejakým obrovským optimizmom. No a vlastne je to strašne smutný príbeh. Jednak tá vražda dvoch mladých ľudí, no a jednak vlastne príbeh Slovenska, ktoré už je krajinou, ktoré už mala byť niekde inde a my sa točíme v kruhu, respektíve zaraďujeme občas aj spiatočku. Takže toto všetko sa mi mlelo v hlave a priznám sa, že je to nesmierne silný film, ktorý by mali všetci vidieť aj preto, lebo uvidia zábery, ktoré ešte nikdy nevideli. To sa im dá zaručiť, pretože vo filme sú použité aj policajné zábery, ktoré sme nevideli nikto v žiadnej televízii ani nikde na internete. Pán Vašička, vy ste aj vo filme vystupovali. Čím to bolo špecifické v tomto prípade? Ten film ma zaujal jeho tvorcovia tým, že boli mimoriadne profesionálni a vedeli o tej kauze a o Slovensku prakticky všetko. Veľakrát hovorím v zahraničí s ľuďmi, ktorým musím vysvetľovať základné veci. Slovensko je pomerne neznáma, pre mnohých v zahraničí ťažko uchopiteľná krajina, ale tu som mal dočinenia s ľuďmi, ktorí poznali aj ten prípad do posledných podrobností. A to bola veľká výzva, vlastne s takýmito profesionálmi sa dať vlastne do kontaktu.